πόζε, έκα το ένα δερά. Για και τι πρόβανε είναι. Ναι, χάτς τίμ. Βίτης, βίτης, έκα το ένα δερνή. Πότσι βάει, α. No. A ty hádžeš s tím, jak s vrecom zemiakom. Ešte hlavne je poriadne ťažký. A počuj, ja s tým nehádžem. Ale teraz si si hodil. Váž si trošku veci. Kto ťa vychoval? No, a počuj, toto ako chcete previesť cez hranice? Keď je to také krehké a inak je toho aj dosť veľa. Hej. A kto bude veľa vedieť, bude skoro starý. A ty si ešte dosť mladý. Tak mazaj po ďalšiu várku. Počkať, tam ešte je? No, jasne. A ty si tu nie na pýtanie, ale na nosenie. Mazaj. Ahoj, mami. No, ahoj, ahoj, ako to ide? Už ste hotoví? Poď, Polinka. Niečo ti ukážem. Pozri sa na tú nádheru. Počúvaj. Oh, čakaj, a ja. No, povedz. Tak, no. Povedz, že dobre si sa vydala. To sa ešte uvidí, ženia. Išli na to všetky naše úspory. Ale pozri sa, kto chce veľa zarobiť, musí veľa investovať. No tak, to funguje. No, vieš, peniaze to sú jak chlapi. No ten, čo sedí doma za pecu, ten sa nikdy neožení. Ale ten, čo všetko obehava, čo koluje, ten sa rozmení, ale aj sa rozmnoží. Však to, že rozmení. Ja neviem, či sme dobre spravili. Ale ty si tu. Na to som tu ja a ja viem, že áno. No a čo? Keď sa niečo stane, vždy sa môže niečo pokaziť. Vari, len nemáš dôveru v tomto človeku? Ty, no ostáv a dávaj pozor, jak dáváš. Nehaď s tým. Nehaďem. Pozri sa. Riziko to je súčasť podnikania, ale aj možnosť veľa zarobiť. Však hej, ale toto mali byť peniaze pre Mikitu na štúdia. Štúdia? Čo? Čo sa smeješ? A ty tiež sa tak divíš, ako keby Mikita nemohol ísť na vysokú školu. Počkaj. Náš Mikita, hej, mami. Vysoká škola Mikita. Tak ne, mami, dosť. Veď, Polinka, no, veď ty vieš, ako ja mám rád toho našeho chlapca, ale buďme úprimní. No čo on môže študovať, keď on sa nenaučí, ale to tú našu hlúpu hymnu. Ale to len preto, že nemá hudobný sluch. Hej. Ale inak je to veľmi bystrý chlapec a mohol by študovať, čo by len chcel. Poriadku. Dobre, pozri sa. Keď on urobí prejmačky, tak ja sa dám zavrieť ku holým karmelitám. Myslím, bosím. Abo nie, vieš čo? Ešte lepšie. Keď on urobí prijímačky, všetky moje peniaze sú vaše. Platí? Platí. Choď do čerta. Rob si, čo chceš a ja som už ticho.